Dobrý deň, som realitný maklér. Predávame najviac bytov v Európe a keď sa obrátite na mňa, budem predávať najviac aj na Slovensku. Som profesionál, odborník bez debaty. Bol som vyhlásený za najlepšieho makléra mesiaca január, mesiaca február, mesiaca marec, za najlepšieho makléra v prvom kvartáli tohto roka a za najlepšieho makléra po Božku. Keďže som absolvoval víkendové školenie, prirodzene nikto na mňa nemá. Obliadky vykonávam výlučne cez víkendy, keďže cez týždeň vykonávam ďalšiu pracovnú činnosť, ktorá ma zatiaľ živí. Keď so mnou uzavriete obchod, bude len exkluzívny, o všetko sa postarám. Nie sme predsa radová realitka. Províziu si účtujeme primeranú veľkosti realitnej kancelárie. Niet sa čoho obávať. Tešíme sa na spoluprácu.